No a našim dnešným hosťom je prezidentka Zuzana Čaputová. Dobrý deň, vítejte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Tak poďme pekne po poriadku. V podstate si ideme rozobrať do veľkej miery to, čo sme už počuli v úvode, aby sme rozumeli tým vašim postojom, lebo faktom je, že vy ste tú vládnu novelu trestného zákona naozaj kritizovali, takže možno trochu prekvapivé, že prečo ste ju teda podpisovali. A toto hovorí na ten váš nesúhlas a zároveň podpis šéf Hlasu a šéf parlamentu. Má ho vrátiť parlamentu s konkrétnymi pripomienkami, aby poslanci dostali možnosť svoje rozhodnutie korigovať. Pani prezidentka túto možnosť premárnila a zákon podpísala a vyjadrila s ním súhlas. Vy ste zvažovali, že by ste ten zákon vetovali? Samozrejme. A rada to vysvetlím, pretože je úplne zjavné, aj vy ste to spomenuli v úvode tej otázky, že môj postoj k navrhovanej zmene, respektíve už schválenej novele, je kritický od samého začiatku. Ešte v decembri som vyzývala vládu, aby zišla z kratšej cesty a dala to do riadneho legislatívneho konania. V mojom mimoriadnom vystúpení v parlamente som upozorňovala na konkrétne dopady na bežných ľudí, ktorí táto novela bude mať. A v súlade s tým tú novelu teraz namietam na ústavnom súde. Ale veľmi rada vysvetlím to, čo znie alebo vyznieva ako paradox, že na jednej strane podpis a na druhej strane cesta na ústavný súd. Hneď tesne potom, ako bol v parlamente tento zákon schválený, moja prvá reakcia bola aj vzhľadom na to, čo sa ukázalo v dopade na znásilnenia alebo vraždy, na násilné trestné činy, ale aj celok, je, že urobím všetko preto, čo je v rámci mojich právomocí možné, aby som tú novelu dala na ústavný súd, aby ju posúdil a aby mal možnosť prípadne ešte pozastaviť jej účinnosť. A nevyhnutným predpokladom k tejto ceste, k ceste na ústavný súd, bolo, že ten zákon som musela podpísať. Inou cestou by bolo, že by som ho vetovala. A v takom prípade by som jednak musela mať dôveru, že to veto má zmysel. Poslanci koalície a v závere toho termínu pán premiér Fico ma v liste jednoznačne uistil v tom, že veto by nemalo zmysel. Zaoberali by sa iba jednou jedinou námietkou, a to sú premlčanie násilných trestných činov. A zároveň iba ak by som to namietala v nimi stanovenej forme, ktorú mi doručil ako prílohu toho listu. To znamená, vylúčil akékoľvek iné námietky, že by mohli byť predmetom toho veta, že by sa nimi zaoberali. Zároveň chcem dodať, že ak by som zákon vetovala, tak oni majú na druhej strane plne v rukách, kedy by o mojom vete rozhodli. Je veľmi pravdepodobné, že by o ňom rozhodli 14. marca, deň pred účinnosťou zákona, a na ústavný súd by som sa s mojim podaním pred účinnosťou zákona vôbec nedostala. Inak povedané, mala som dilemu v tom, že podpísať a dať to na ústavný súd, aby sa ústavný súd dostal k slovu pred účinnosťou novely, alebo vetovať s tým, že som bola utvrdzovaná opakovane naposledy listom premiéra Fica, že to vlastne nemá zmysel, pretože okrem premlčania násilných trestných činov by sa so mnou o inom ani nebavili a zároveň by som sa už nestihla obrátiť na ústavný súd. V tejto dileme som zvolila jednoznačne to, že podpis, hoci teda musím povedať, že nebolo vôbec jednoduché podpísať zákon, s ktorým nesúhlasím, ale s plným vedomím toho, že je to nevyhnutný procesný krok na to, aby sa k slovu dostal ústavný súd. Ono je to časová bitka, tak poďme to skúsiť vysvetliť aj tým, ktorí sa denne nezaoberajú platnosťou a účinnosťou zákona a legisvakančnou dobou medzi tým. Tu vidíme vlastne, ako je to s dátumami. Vidíme, že vy môžete podať to podanie na ústavný súd, povedzme v pondelok, možno v utorok. Účinnosť toho trestného zákona, teda moment, kedy všetky tie veci, ktoré ste spomínali, vojdu v platnosť, tak je 15., čiže máme tam vlastne 4 týždne. Takže celé je to bitka o čas, preto to tam dávate. Áno, a doplnila by som, že toho 15. to nadobudne zverejnením zbierke zákonov nielen platnosť, ale aj účinnosť. To znamená, spustia sa účinky a v prípade tých premlčaní trestných činov stačí iba chvíľa účinnosti toho zákona a už to nebude možné vrátiť späť. A práve kvôli tomu, že ak by som, keď sme hovorili predtým ten variant, že by som to vetovala, tak nič nebráni tomu, aby 14. rozhodli o mojom vete a na ústavný súd by sa to nedostalo. A ak tu má niekto, ako som povedala aj v tom mojom vyhlásení, ako keby rozseknúť tento spor, a ten iný pohľad na to, aké to bude mať alebo nebude mať dopady, tak jediný, kto je kompetentný, je práve ústavný súd. Dobre, tak poďme na ten ústavný súd, ktorý bude o tom vašom návrhu čoskoro rozhodovať, a premiér Fico k tomu vyhlásil toto. Politicky vyvoláva postup prezidentky úsmev na tvári. Čo je ale znepokojujúce, je istota, za akou prezidentka očakáva rozhodnutie ústavného súdu v jej prospech. Je to výsledok intenzívnej komunikácie medzi kanceláriou prezidentky a ústavným súdom, o ktorej posledných týždňoch a dňoch už čvirikajú aj vrabce?
Komunikovali ste o tom s Ústavným súdom? Samozrejme, že nie. A je to, pre mňa je to skôr až na pobavenie vidieť takéto niečo, že vlastne formou otázky premiér Fico vlastne spochybňuje integritu ústavných sudcov. To, že sa tu útočí medzi politikmi, na to sme si už zvykli, nevyberaným spôsobom, osobným spôsobom. Ale to, že vlastne spochybňuje to, že ja to mám dopredu dohodnuté s ústavnými sudcami, to je vlastne spochybnenie integrity ústavných sudcov. Čo je pre mňa nepripustné, lebo toto je spochybňovanie útok na demokraciu, keď to poviem inými slovami. Ja nemám žiadnu istotu o tom, ako rozhodne Ústavný súd. Ja mám istotu o svojom kroku. Keď v dileme, či sa môjim podaním by zaoberali poslanci v rámci veta alebo Ústavný súd, tak určite mám väčšiu istotu, že Ústavný súd si moje podanie aspoň prečíta a bude o ňom uvažovať právne a nie politicky, na rozdiel od poslancov v prípade uplatnenia práva veta. Zároveň chcem dodať, že retorika, ktorá vlastne vzbudzuje podozrenia o tom, že ja alebo niekto iný z opozície alebo iný, kto s nimi nesúhlasia, konáme nekalo. A pozrite sa, keď tu boli voľby, tak sa hovorilo o tom, ako budú voľby zmanipulované. Vyhral Smer. Je to výsledok zmanipulovaných volieb? Potom bola tu teória o tom, ako nepoverím Roberta Fica so stavovaním vlády. Takisto klamstvo. Toto sa nezakladá absolútne na pravde. Ja mám istotu v tom, že v tej dileme som sa rozhodla správne. Nemám žiadnu istotu v tom, ako rozhodne Ústavný súd. Jedna vec je téza, že vy by ste si vybavili rozhodnutie Ústavného súdu, ale tu je možno téma o tom, že či ste hovorili sa o šéfom súdu pánom Fiačanom o tom, že či to dokážu stihnúť napríklad. Nie, vôbec nie. Nehovorila som s ním v tomto období, že vôbec o ničom, ako keby stretli sme sa na oslave pána Šustera, kde sme si podali ruku v prítomnosti desiatok ďalších ľudí. To je akože absurdné, že by som si... Viete, ono to vlastne tak trochu svedčí o mentálnom svete niekoho iného ako mňa. Ja si neviem predstaviť, že by som teraz viedla aj dialog o počasí so súdom alebo sudcami súdu, ktorí rozhodujú o mojom podaní, alebo budú v blízkom čase rozhodovať o mojom podaní, čo som avizovala v podstate už od decembra. Na druhej strane musíte mať nejaký odhad. Dokedy je podľa vás reálne, aby Ústavný súd zaujal nejaké stanovisko? Tu nám môžeme vychádzať iba z doterajšej judikatúry, teda praxe Ústavného súdu, keď sa pozrieme dozadu. Nie je vylúčené, že by mohol o tom názore alebo o tom mojom podaní rozhodnúť v horizonte týždňov. Inak povedané, nie je vylúčené, že by mohol zaujať stanovisko do 15. marca, či už z hľadiska pozastavenia účinnosti, samozrejme nie vo veci samej. Lebo to, o čoho žiadam, je, že zastavte účinnosť, ktorá má nastúpiť 15. marca a potom je samozrejme čas, niekedy to trvá aj roky, kým sa posúdi ústavnosť samotného zákona. Samozrejme nebude definitívne rozhodovať na tom, o tom, teda, aký má na to názor, to ste už spomenuli, ale na to, aby nejakým spôsobom teda pozastavil tú účinnosť, musí vydať nejaké predbežné opatrenie. A poslanec SNS Roman Michalko tu vlastne minulý týždeň že podľa neho je to veľmi, veľmi nepravdepodobné. Jedna vec je verejná mienka a druhá vec je, aké sú reálne podmienky na predbežko. Predbežko je veľmi, veľmi málo kedy používaný inštrument, ktorý má Ústavný súd, takže hlboko nepredpokladám, že by sa toto použilo. Mýli sa podľa vás? Je to samozrejme výnimočný inštitút a toho som si vedomá. Preto to podanie na Ústavný súd je zdôvodnené na vyše 50 stranách a je veľmi poctivo zdôvodnené. Aj to, prečo navrhujem pozastavenie účinnosti. A ako som povedala, nemám v tom síce žiadnu istotu, ale mám v tom aspoň predpoklad a logiku. To, čo sa tu udialo z hľadiska procesu aj obsahu tej novely, je absolútne výnimočné. Zásah do práv poškodených osôb je takisto výnimočný a mimoriadny, ktorý hrozí účinnosťou zákona 15. marca. A s týmto odôvodnením žiadam súd, aby zvážil takýto mimoriadny inštitút, ktorý samozrejme je stihnutelný a ja si myslím, alebo som presvedčená, že je v tomto prípade aj na mieste. A nebolo by to prvýkrát, samozrejme, Ústavný súd to už v minulosti veľakrát urobil. My sa o tom obsahu samotnom ideme samozrejme hneď baviť, ale treba dokončiť tento proces, ktorý budeme sledovať v podstate najbližšie 3-4 týždne. Je to síce zložité, ale bude to dosť podstatné. Takže naozaj pozastavenie účinnosti zákonov, to sa nedieje na dennej báze, ale okrem toho je tam aj dôležité, že vstupujú do toho rôzne ďalšie lehoty. Poďme si len pripomenúť, že koľko sa ku vám vlastne dostával ten zákon na to, aby ste o ňom rozhodli z parlamentu cez úrad vlády do prezidentského paláca. Takže režia si nájde Erika Kaliňáka, šéfa poradcov premiéra. Čaká, čo? To je normálne? Rušíme niečo? Ja sa len pýtam, že prečo to... Zapýtam, či niečo porušujem. Čiže to je v poriadku, tak toto bude... A koľko to ešte bude trvať? Stavné. Koľko to bude treba? Vy ste ten zákon dostali? Netrvalo to ale deň ani dva. Koľko to trvalo? Trvalo to 6 dní. V zásade to bolo doručené v stredu okolo 16. hodiny, takže vo štvrtok bol schválený po 6 dňoch. Musím povedať, že keď sme sa aj pozreli do histórie, už som 5. rok vo funkcii, tak a to som zažila teda
toto je piata vláda, takto dlho to nikdy netrvalo, lebo parlament to na vládu doručil, myslím, že hneď v piatok ráno, alebo neviem, či nie ešte vo štvrtok v noci, vo štvrtok večer bola novela schválená. A bežné je, že do dňa alebo dvoch mám od premiéra cez parlament naspäť teda doručený zákon na podpisku mne, lebo ku mne ide až nakoniec. Teraz to trvalo naozaj 6 dní po schválení novely. To bolo pre mňa, že úsmevné táto výpoveď, lebo áno, je to tak, že je to hra o čas. Tým pádom vlastne zobrali týždeň, či už mne, čo bolo pre mňa takisto vodítko, prečo nevetovať ten zákon, ale takisto vo výsledku aj posudzovaniu na ústavnom súde. Na druhej strane ale priznávate, že pán Kaliňák hovoril pravdu, že neporušili zákon. Áno. No a nehovorím to len tak, aby sme sa len rozprávali o tom, že čo sa stalo, ale ide o to, že sa budú diať možno ešte ďalšie veci z hľadiska toho, že keď ústavný súd náhodou rozhodne ešte pred 15. marcom. To znamená, že na to, aby to celé mohlo nejakým spôsobom účinne fungovať, čiže zastavilo to účinnosť, tak Radoslav Procházka, ústavný právnik, tvrdí, že to musí najprv to rozhodnutie toho ústavného súdu vyjsť opäť v zbierke zákonov. Je možné, že to nevyjde v zbierke zákonov napriek tomu, že budete mať v rukách rozhodnutie ústavného súdu? Možno je všetko, ale chcem povedať, že celá táto hra o čas, ktorej sme svedkami, to znamená od toho, že to ide celé v skrátenom legislatívnom konaní. Celý ten proces, ktorý sme boli svedkami v parlamente, že sa obmedzovala diskusia poslancov, opozičných poslancov za neprítomnosti väčšiny koaličných poslancov. Že celý ten proces je znásilnený z hľadiska príjmania takto významnej a veľkej zmeny. A potom 6 dní sa čaká, kým mi príde zákon na podpis. A teraz ja som v piatok podpísala zákon, ešte do hodiny, alebo v to poobede v piatok bol ten zákon doručený Národnej rade Slovenskej republiky, ktorá ho potom doručuje na ministerstvo spravodlivosti, ktoré má zabezpečiť jej zverejnenie. Toto sú otázky hodín. Ja predpokladám, že v pondelok nič nebráni tomu, aby bol zákon zverejnený v zbierke zákonov, mimochodom. Ale môžem očakávať aj to, že vláda bude čakať až do 15. marca, že bude robiť všetky možné ako keby obštrukcie a čakanie na to, aby ani ten zákon nebol zverejnený. A k tomu, čo vy ste sa pýtali, a to je zverejnenie nálezu ústavného súdu. Len doplním, že Radoslav Procházka uvádzal konkrétne príklady v denníku N, napríklad keď sa Smer pokúšal nejakým spôsobom zakročiť proti zákonníku práce, respektíve jeho časti, bolo to v roku 2021, tak vlastne dosiahol svoje, ale trvalo 2 týždne, kým to rozhodnutie ústavného súdu vyšlo v zbierke zákonu. Takže uznávate, že keď to bude trvať týždeň, dva, tak nič nebude porušené. Je to tak, že bude to zaujímavá hra o čas, ale bude to, ak by ústavný súd vyhovel môjmu návrhu na pozastavenie účinnosti a ministerstvo spravodlivosti by sa rozhodlo, že toto nebude publikovať, hoci by to už malo k dispozícii. A prenesie sa cez lehotu toho 15. marca, tak to bude veľmi účelová hra, ale hra proti ústavnému súdu. To bude veľký politický náklad. Ale zároveň v tom podaní na ústavný súd uvádzame aj tú skutočnosť, že zákon o konaní pred ústavným súdom umožňuje ústavnému súdu, aby sám stanovil lehotu vykonateľnosti toho rozhodnutia. Čiže aj touto cestou sa dá ísť, že ústavný súd, keď pozastaví účinky, ak sa tak rozhodne, sám stanoví termín vykonateľnosti tejto časti svojho rozhodnutia ešte predtým, než to bude zverejnené v zbierke zákonov. Takto to nám vychádza po právnej analýze a porade s mojimi ústavnými právnikmi. Dobre, takže váš výklad nie je taký ako ústavného právnika Radoslava Procházku. Je možné aj bez toho, aby to vyšlo v tej zbierke zákonov, aby to malo na to ustanovenie, ktoré hovorí o tom, že ústavný súd môže určiť termín vykonateľnosti, ale viete, my sa teraz bavíme naozaj o extrémnej situácii, lebo keby sme fungovali normálne a štandardne, tak zákon môže byť v pondelok zverejnený v zbierke zákonov, ústavný súd môže rozhodnúť, neviem, v nejakom pásme pred účinnosťou zákona tak alebo onak, a nič nebráni ministerstvu spravodlivosti, aby na druhý deň zverejnili v zbierke zákonov nález ústavného súdu. Ak budú hrať o čas, to už toto je extrém, už toto je o ktorom sa teraz rozprávame. Rozumiem prečo, lebo celé je to vychýlené od samého začiatku, toto konanie o tejto právnej norme. Tak pevne dúfam, že v tomto procese sa teda ľudia nestratili a tí, čo sa tým denne nezaoberajú, ale je to naozaj podstatné. Ale poďme k tomu obsahu, to bude snáď už jednoduchšie. Hovoríte, že to teda pošlete niekedy v pondelok, v útorok, tak si poďme rozoberať, že čo idete namietať. Jedna zo zásadných výhrad, ktoré opakujete, je skrátené legislatívne konanie. Minister spravodlivosti Susko tento váš argument ale odmieta. Neobstojí pri pohľade na zákony, ktoré podpisovala pani prezidentka v období predchádzajúcich vlád. Pritom takých zákonov boli desiatky a napriek deklarovaným výhradám k legislatívnemu procesu ich podpísala a nenapadla na ústavnom súde, ani sa nesnažila zabrániť ich účinnosti. Toto je fakt. To nesedí. To nesedí, pretože mnohé z nich som napádala aj na ústavnom súde, alebo mnohé z nich som vetovala z dôvodu skráteného legislatívneho konania. Ale zďaleka nie všetky. Zďaleka nie všetky, pretože
Samozrejme, skrátené legislatívne konanie je legitímny nástroj vlády, keď je potrebné z vopred stanovených dôvodov využiť ako keby tento typ skrátenia a doručiť ľudu nejakú právnu úpravu cez skrátené legislatívne konanie. Veď to je nástroj, ktorý máme v právnom poriadku. Ale to, čo je podstatné... Pán Susko spomínal skôr príklady, kedy ste protestovali proti tomu, že nemá byť použité, ale zároveň ste s tým nešli na ústavný súd. Tam je to, čo je kľúčové, je, že či je tu dôvod. Zákon hovorí o troch možných dôvodov, kedy sa dá uplatniť skrátené legislatívne konanie. Tvrdím, že v tomto prípade nebol prítomný ani jeden z dôvodov na skrátené legislatívne konanie a v minulosti som mnohé takéto zákony namietala, alebo ak išlo možno o drobnú vec, kedy ten zásah do intenzity práv tým skráteným legislatívnym konaním na druhej strane neznamenal zásah do ústavných práv občanov. Vtedy som možno bola ako keby, že otvorenejšia tomu, že OK, tuto to síce išlo rýchlo, ale išlo o drobnú vec, ktorá ani si nepamätám, akú teraz hovorím všeobecne. V princípe som tie veci buď namietala cez právo veta, alebo namietala cez ústavný súd, najmä ak spolu s tým, tak ako v tomto prípade, bol zásah do práv poškodených, napríklad, alebo iné ústavné práva. Koalícia navyše argumentuje tým, že de facto to nie je žiadne skrátené legislatívne konanie kvôli tomu, že sa o tom 2 mesiace debatuje. To tiež nesedí, pretože skrátené legislatívne konanie je osobitný inštitút. Ak by ho bolo možné nahradiť iba parlamentnou rozpravou, tak tu vôbec inštitút skráteného, teda riadneho legislatívneho procesu ani nemáme. Ten riadny legislatívny proces, to sú naozaj jednak, že to je iný časový priestor, kedy sa tá norma tvorí, kedy sú prizývané subjekty do toho, ale hlavne, kedy ho môžu v rámci medzirezortného pripomienkového konania rôzne subjekty pripomienkovať. Povinné subjekty, verejnosť a potom v rámci rozporového konania s nimi ten, kto ten zákon pripravil, ho musí vykonzultovať a nejakým spôsobom vysvetliť, prečo ide odignorovať zásadné pripomienky. Jednoducho je to proces, ktorý je otvorený expertom, odbornej verejnosti alebo všeobecnej verejnosti. A to, čo sa udialo v parlamente, áno, veľa hodín sa tam porozprávalo, ale keď si všimnete tú rozpravu, keď si pamätáte, ako to prebiehalo, najmä tam boli prítomní opoziční poslanci, ja som to v tom môjom vystúpení v Národnej rade nazvala, že hovorili obrazne povedané do tmy. Pretože aj z predstaviteľov vlády tam sedel jeden minister častokrát nesúvisiacou agendou, alebo predstaviteľ rezortu, ktorá agenda nesúvisela. Čiže toto absolútne nejakým spôsobom nenahrádza MPK, teda medzirezortné pripomienkové konanie, s ktorým som mala ja osobne skúsenosť, keď som zastupovala verejnosť, ešte dokonca aj za vlád Smeru. Stretla som sa s normálnym, kvalifikovaným, odborným prístupom a debatou o tej norme, ktorá bola predmetom MPK. Okrem iného, tam niektorí koaliční, teda opoziční poslanci aj čítali niekoľko hodín návrhy a koalícii potom postupne došla trpezlivosť a Peter Pellegrini vlastne navrhol teda, aby sa skrátila tá skrátená rozprava. A to vám pomôže v argumentácii na ústavnom súde? Aj to je súčasťou mojej argumentácie na ústavný súd. Pretože to skrátené legislatívne konanie, ono malo aj jednak, že teda absencia toho zákonného dôvodu na ňo, ale samotná tá rozprava, ten priebeh v parlamente, kedy bola uťatá rozprava v čase, keď išlo o samotný zákon, nie o skrátené legislatívne konanie, ale o obsah zákona, tak tam bolo ako keby skrátené, tuším, na 20 hodín, 62 hodín a potom z 54 príspevkov iba dva príspevky dostali priestor na debatu. Poďme ďalej, lebo opozícia napríklad tvrdí, že koalícia rozhoduje v konflikte záujmov, že tieto zmeny v trestnom zákone sa dotknú aj jej blízkych ľudí, ako pán Výboch, ale dokonca priamo aj jej poslancov, ktorí sú obvinení. Napríklad Tibor Gašpar to ale odmieta. Zákon sa prijíma pre všetkých občanov Slovenska, zákon sa neprijíma pre Tibora Gašpara. Plánujete toto riešiť v tom podaní na ústavnom súde? Samozrejme, že aj to je obsahom jednej časti podania na ústavný súd, pretože k tomuto už ústavný súd judikoval, k tomuto vyjadril svoj názor, že tam vlastne tá novela bola tvorená a samozrejme aj odhlasovaná v parlamente ľuďmi, ktorí z toho budú mať osobnú výhodu. Je na posúdení ústavného súdu, akú intenzitu zásahu toto z hľadiska kvality tej normy vo výsledku alebo jej protiústavnosti má, ale samozrejme, že je to súčasťou mojej argumentácie. Pánovi Gašparovi by potenciálne sa mohol znížiť trest v prípade, že by mu bol udelený v tej jeho kauze. Ako vnímate, že tá novela vlastne, keď vstúpi do účinnosti, tak sa premočia viaceré kauzy, ako napríklad Petra Kažimíra, Jaroslava Haščáka, to vidíme v grafike pána Výboha. V tom kontexte, ako ste sa ma pýtali pred chvíľočkou, že je ako keby, ako sa tak obrazne hovorí, že keby to chceli robiť pre niekoho, nevyzeralo by to asi inak. Ale to, čo mňa na tej novele nesmierne ako keby tlačí, znepokojuje a vadí mi na tom, je to, že tá novela má obrovský dopad na bežných ľudí. Či už ide o majetkové trestné činy, aj tie násilné trestné činy, o ktorých sa hovorilo, teda, ktoré vzbudili takú vlnu emócií úplne logicky a prirodzene, že tá novela zďaleka sa netýka, to úplne súhlasím, iba nejakých konkrétnych mien, ale je to ako keby, že zvláštny obraz, keď vládna koalícia v takom chvate a v takej rýchlosti pripraví novelu, ktorá
prináša osobné výhody konkrétnym ľuďom, ktorí sú buď v smere alebo blízky smeru. Ale to, čo ma na ne tlačí, je naozaj to, že má obrovský dopad na bežných ľudí. Protiargument koalície je, že vy zase chránite týmito svojimi rozhodnutiami vyšetrovateľov okolo Jana Čurilu alebo Daniela Lipšica. To je pre mňa novinka, lebo ak chránim, tak chránim inštitúciu, kde namietam, že zrušiť USP v takomto rozumiem. A tak oni hovoria všeličo, to s tým sa ako niekedy k tomu potrebujem výkladový slovník, aby som vôbec rozumela tej logike, čo mi namietajú, lebo na jednej strane hovoria, v jednom vystúpení hovoria, že podpísala, teda súhlasí, a na konci hovorí, že hovoria, alebo hovorí konkrétna osoba, že namieta a dala sa na stranu opozície. Však to nesedí ani vo výroku tej jednej osoby, kde to majú mentálne upratané. Takže to, čo hovorí koalícia, faktom je, naozaj, je že jeden z vašich pokusov smeruje k tomu, aby ste zastavili aj rušenie špeciálnej prokuratúry. Myslíte si, že je ešte možné, že by nezaniklo? Lebo priznávate, že naozaj v ústave napísaná nie, koalícia má možnosť legálne ju zrušiť? Keď hovoríme o tom, že som ústavný súd požiadal o pozastavenie účinnosti, tak minimálne by sa ako keby nespustil ten proces jej rušenia, kým ústavný súd neposúdi to, či to zrušenie je alebo nie je v súlade s ústavou. Chcem povedať, a myslím, že som spomínala aj v tom mimoriadnom vystúpení v parlamente, že vládna moc, vládna koalícia so svojou vládnou väčšinou v parlamente sa môže rozhodnúť, že orgány vymožiteľnosti práva budú mať inú podobu. Vrátane toho, že sa rozhodne, že zruší špeciálnu prokuratúru. To je legitímne, môže to byť legálne. Problém ale je, akým spôsobom sa to udialo. Opäť, zmena takéhoto systémového nastavenia v skrátenom legislatívnom konaní bez zákonného dôvodu nie je na mieste. Tomu, keď tak mala predchádzať odborná debata, zároveň tomu podľa môjho názoru malo predchádzať to, že ten časový priestor medzi tým, že sa zruší takáto inštitúcia a kým to prejde tá agenda niekoho, na niekoho ďalšieho, že sa tam vytvorí nie 4 dní, 5 dní časový priestor na to, aby 15. sa teda na to 15. marca má byť účinný. Áno, zákon ako celok a 20. má byť zrušená špeciálna prokuratúra. Presne tak, čiže ak toto má prísť, že to sú že vyše tisícky živých spisov, má to prejsť na krajské prokuratúry, kde predpokladám, že prokurátori a prokurátorky krajských prokurátor majú čo robiť, že tam není teraz ako nejaké prázdno, kam toto môže nastúpiť. A v trestných konaniach tam je to osobitne citlivé, pretože tam ide o čas, tam sú kvôli ochrane práv obžalovaných alebo obvinených, tam naozaj ten čas, časové hľadisko je veľmi dôležité aj pri poškodených. Čiže urobiť to takto rýchlo týmto spôsobom je podľa môjho názoru v rozpore s ústavou a preto to namietam. Ak sa vládna koalícia legitímnym spôsobom zdôvodnene rozhodne rušiť akúkoľvek inštitúciu, tak tam by som problém žiaden nevidela. Ja sama som samozrejme zástankyňou úradu špeciálnej prokuratúry. 20 rokov tu funguje proti organizovanému zločinu a korupcii. Ja nevidím, ako keby ešte je dôležité povedať, že ten argument na rušenie bolo, že porušovanie ľudských práv, ktoré mal konštatovať ústavný súd. A v tom vystúpení v parlamente som hovorila o tom, že našli sme 6 judikátov, ktoré sa týkali USP. Boli tam porušenia práva typu, že nebol umožnený kontakt s blízkou osobou, prehliadka priestorov a podobné veci. Porušenie práv. A je dobré, že to ústavný súd dešifroval, judikoval a určil, lebo to nemá byť. Ale ani jedno z toho nebolo, že tu bola zneužitá moc a bolo tu vedené nezákonné trestné konanie z tých 6 judikátov, ktoré sa vzťahovali na postup USP. Tam zase na druhej strane treba povedať za koalíciu, že ona hovorí, že nie je 6, ale ich desiatky. 20, nechala 30, som si, nechala som si ich doručiť od pána ministra. Priamo nedotýkajú sa špeciálnej prokuratúry vo výsledku, ale spomína sa tam špeciálna prokuratúra a to, čo nejakým spôsobom robila. No to je, ale toto je debata, ktorú sme už veľakrát vedli. To je veľká vedli, ale manipulácia, lebo ak rozhodne napríklad špecializovaný trestný súd na základe obžaloby USP, teda prokuratúry, a teraz hovorí, že to, že nález alebo rozhodnutie súdu bolo na návrh nejakého subjektu a že ten subjekt je za to zodpovedný, tak to je ako keby teda zodpovednosť z hľadiska ústavnosti nesie orgán, ktorý rozhodnutie vydal. To spomínali je absurdné. Ste generálnu prokuratúru, tá tvrdí, že sa to stihne, respektíve Maroš Žilinka hovorí, že sa to stihne nejakým spôsobom prevziať teda všetku tú agendu. A vy ste s ním ako hlavou prokuratúry na rozdiel od Petra Pellegriniho nekomunikovali o tomto? Nie, v tejto veci sme spolu nekomunikovali. Videla som jeho stanoviská k tomu samozrejme, ale nestretli sme sa k tomu. Poďme na ďalšie vecné argumenty. To, čo v týchto dňoch zarezonovalo, bolo to, že teda sme zistili, že nie len majetková trestná činnosť tým má byť dotknutá, ale aj premlčanie násilných trestných činov, vraždy, znásilnenia. Pri znásilnení konkrétne z 20 rokov na 10 má ísť premlčanie a v parlamente to takto obhajoval poslanec Smeru Grück. Premlčacia doba začína vždy plynúť momentom znásilnenia tej ženy. Tak asi o tom vie, všimne si to, keď ju niekto znásilní a môže ten trestný čin nahlásiť. Naopak, podľa nášho názoru je takáto zmena dobrá a nevyhnutná, pretože motivuje ženy, aby takéto trestné činy boli okamžite nahlásené. Ako vnímate tento argument? Hľadám vhodné slova.
Asi to zakotvím pri tom, že neznalosť a absolútne nepochopenie obetí takýchto trestných činov. Ja verím, že pán poslanec a ďalší, ktorí sa s týmto názorom stotožňujú, mali možnosti v posledných dňoch, kedy bolo mnoho výpovedí žien, ktoré boli znásilnené, že si mali možnosti načítať aj odborné stanoviska o tom, čo sa deje aj s ľudskou psychikou potom, ako k takémuto niečomu dôjde. Ja sama som veľmi blízko poznala osobu, ktorá bola v detstve opakovane v 5 rokoch svojho veku, opakovane sexuálne zneužívaná, a to uvedomenie, že sa niečo také vôbec stalo, prišlo ďaleko, ďaleko neskôr. A viem, že tam ten psychologický efekt toho zmrznutia, strachu, pocitu viny, to, čo na čo poukazujú odborníci, to vôbec nie je také ľahké. Napokon štatistiky ukazujú, že veľmi málo žien sa rozhodne konať. A je to mimo, je to exces, je to v rozpore s trendom, ktorý aj tie manipulatívne informácie o tom, že však okolité krajiny, no keď sme sa na to pozreli bližšie, tak okolité krajiny možno v základnej skutkovej podstate, ale už ako náhle tam bolo, že to malo dopad a tak ďalej, už to bolo ďaleko niekde inde z hľadiska premlčacích lehôt. Ja verím, a zdá sa aj z tých reakcií viacerých aj koaličných poslancov, že toto si uvedomili, že a takisto aj v prípade vraždy, napríklad vraždy Daniela Tupého, že toto bolo presne to, čo bolo ako keby niečo, čo tá novela priniesla, a ja som upozorňovala, že ani len nevieme a ani neviete, čo všetko to prinesie. Lebo to postupné dešifrovanie sa ukazovalo už následne od právnikov, aj prokurátorov samotných, ktorí o tom písali, že jedave, to znamená ešte toto, že pri každej jednej debate si uvedomili nový dopad tej novely. A ja dúfam, že poslanci, tak ako to deklarujú, si toto uvedomili v priebehu týchto posledných dní, a tá zmena je v ich rukách, ako som povedala aj pri tom vyhlásení. Na to moje veto vôbec nepotrebujú. Koalícia tvrdí, že má dobrý zámer, že chce vytvárať rôzne centrá, rôzne ľahké nahlasovanie a prívetivé nahlasovanie polícii, aby tie ženy neboli stresované. Uvidíme, ako to napokon dopadne, lebo je pravda, že mieni s tým niečo robiť bez ohľadu na to, čo sa teraz deje okolo Ústavného súdu. Takže vy ste spomínali ale vraždu, konkrétne vraždu Daniela Tupého, a minister vnútra v Natelo Plus v utorok tvrdil, že by nemalo dôjsť k premlčaniu. Ja som sa bavil s pánom ministrom spravodlivosti, ktorý mi garantoval, že k premlčaniu nedôjde. Počas toho procesu, odkedy sa ten trestný čin stal, do dnešného dňa sa asi 3-krát menil trestný zákon, a tie celé aj premlčacie, aj trestné sadzby. Preto to posudzovanie toho, že podľa ktorého trestného kodexu platného to pôjde, vychádza zatiaľ tak, že ten trestný čin by sa premlčať nemal. Ale preto hovorím, ak by takéto podozrenie tu bolo, koalícia je pripravená toto napraviť. Nám to vychádza tak, že vzhľadom na to, kedy došlo k obžalobe podozrivého, a teraz platí prezumcia neviny, a teraz nejde o konkrétnu osobu, tak už to bolo v čase, kedy by vlastne spadol do toho koša premlčaných skutkov. Kiež by som sa mýlila, ale to nie je samozrejme iba o tomto jednom príbehu. Sú vraždy, na ktoré sa toto bude vzťahovať niekedy naozaj prostredníctvom DNA, mimochodom rovnako aj pri znásilnení, sa až s veľkým odstupom času preukáže, že to je ten páchateľ, lebo sa vlastne ako keby zabezpečili dôkazy, ale nebol spárované s konkrétnym páchateľom. To sa deje aj pri vraždách, aj pri tom znásilnení. A práve kvôli tomu pri takýchto trestných činoch proti životu, zdraviu a tak ďalej je potrebné, aby tá premlčacia lehota bola aspoň tak dlhá, ako sme ju mali doposiaľ. Poďme k ekonomickej kriminalite, lebo o tejto napokon podľa koalícii najmä malo byť. V jej prípade koalícia tvrdí, že potrebujeme drakonické tresty znížiť, pretože naozaj nezaberajú, a stojí za ňou v tomto smere aj člen súdnej rady a sudca Peter Šamko. Pani prezidentka sa mýli v tom, čo tu hovorím stále, že vy máte mať, ten sudca má mať široké spektrum tej sadzby. Pani prezidentka vychádza z toho, čo som hovoril, že ak budeme zatvárať ľudí, tak vymizne kriminalita. Ale tak to vôbec nie je. Už sme sa to naučili za tých 17 rokov. Ten páchateľ naozaj si neštuduje ten trestný zákon, keď ide vám vykradnúť byt. To asi priznávate, že väčšina zlodejov neštuduje trestný zákon? To uznávam, ale čudovali by ste sa, keď mi píšu listy a žiadajú o milosť, akí sú zdatní a podkutí. To neviem, či pán sudca má k dispozícii takéto, akí sú podkutí a vytrenovaní v tom, aké sú ich práva. A myslím si, že to je skôr signál, tá preventívna funkcia, to je jedna z funkcií trestného práva, a je práve to, že či sa tu postihuje kriminalita alebo nepostihuje, aký signál spoločnosti sa vysiela. Či to, že toto je fajn, že vlastne riziko podmienky je niečo, čo ten páchateľ sa rozhodne risknúť alebo ustojiť pri konkrétnom majetkovom delikte alebo pri konkrétnom trestnom čine. A ešte k tej pointe, vy ste sa ale pýtali, ak sa nemýlim, na iné, predtým, ako ste pustili tú ukážku.
Chcel som sa baviť o majetkovej trestnej činnosti a baviť sa o tom, že restoratívna justícia je to, čo koalícia hovorí, že potrebujeme. Čiže aby sme napravili stav a nie, aby sme ľudí dávali do väzenia. Áno, áno, už ste mi pripomenuli. Preto všetkým chcem povedať, že pri niektorých skutkových podstatách trestných činov, tých majetkových, je úplne na mieste polemika o tom, že tie sazby mohli byť znížené. To vidíme aj napríklad v niektorých iných krajinách, že tie sazby boli vyššie a je kľudne úplne legitímna debata o tom, že by mali byť nižšie. To myslím si, že ani nikto racionálne uvažujúci nespochybňoval. Ale tu máme kombináciu znižovania sadzieb, zvyšovania hraníc škody, zároveň znižovania hraníc, kedy je možné uložiť podmienečný trest, respektíve zvyšovania, pardon, a zároveň aspekt premlčania. Táto štvorkombinácia pôsobí, a to nie, že podľa môjho názoru, ale mnohých aj sudcov, prokurátorov, je to signál do spoločnosti, ktorý nezabezpečuje preventívnu funkciu trestného práva. A nehovoriac o tom, že OK, bavme sa o tom, ale táto polemika, ktorú máme teraz aj my dvaja, alebo takto prostredníctvom obrazovky s ďalšími, no toto je to, čo malo byť jednak v rozsiahlom procese prípravy takto zásadnej zmeny a potom v rámci medzirezortného pripomienkového konania. Nie, že my sa tu ex post následne v behu v parlamente bavíme o nejakých výhradách. Keď sa takýmto zásadným spôsobom mení trestné právo, tak o tom má byť odborná diskusia. A ešte jedna vec, že koalícia častokrát používa argument zahraničím a okolím. Napríklad to Nemecko, kde sadzby, myslím, že sa týka majetkových trestných činov, sú porovnateľné s tým, čo navrhovali, ale pokiaľ ide o možnosť uloženia podmienečného trestu, tak to už je akože úplne iná správa. Tam je to možné do roka, prípadne dvoch, a my to máme, že proste 4 roky a tak ďalej. Čiže my sa bavíme pri kombinácii tých faktorov, že toto je niečo, čo považujem za nevhodné v kombinácii s tým zrýchleným procesom. Aby tomu rozumeli aj neprávnici, takže v prípade, že by koalícia len zmenila trestné sadzby tak, ako ich nastavila a neurobila nič s premlčaním a zvyškou škôd, ktoré to celé poposúvali, tak je možné, že by ste boli aj za? Tak je to úplne iná debata a hlavne keby bola tá debata, toto by bolo celkom vzácne v tomto prípade. Ale keby sme sa bavili iba o úprave sadzieb v niektorých trestných činoch, ktoré by boli porovnateľné s tým, čo majú napríklad v západoeurópskych krajinách, tak to by sme mali úplne inú debatu teraz. Prípadne by sme ju aj nemali. Ten predchádzajúci návrh ministra spravodlivosti Karasa, ktorý mimochodom teda on hovorí, že tento sa mu teda vôbec nepáči a protestuje proti nemu, ten išiel správnym smerom? Ak si to dobre pamätám, lebo medzi tým som držala v rukách a podpisovala množstvo zákonov, ale myslím si, že to bolo obsahovo niečo, čo sa nedalo namietať, ale dobre, že to pripomínate, lebo obrovský rozdiel bol, že exminister Karas prizval k tejto rozsiahlej novele, ktorú vtedy pripravila, neprešla v parlamente. Viem, že tam zasadali skupiny odborníkov z prokuratúry, súdov, advokácie, proste všetky právnické profesie, akademikov. On naozaj urobil, že poctivý proces prípravy a hľadania konsenzu odbornej verejnosti, kým to dal do medzirezortného pripomienkového konania. Čo je niečo úplne iné ako to, čo sa udialo teraz. No, koalícia často spomína tú restoratívnu justíciu, o ktorej sme sa bavili, čiže nápravu toho stavu, ktorý sa stal tým zločinom a že nie je cieľom posadiť ľudí do väzenia, ale odškodniť poškodených. Tak poďme sa pozrieť, ako konkrétne argumentoval opäť Matúš Utaještok. Dajme predsa priestor tým sudcom, aby oni mohli individualizovane rozhodnúť. Ak máme raz trestnú sadzbu podmienka až 10 rokov, tak ten sudca zváži a rozhodne sa, či mu v rámci prevýchovy pomôže to, aby dostal podmienku a zaplatil vám ten milión a štátu 3 milióny, alebo je lepšie pre toho prvotrestaného, aby bol 10 rokov v base. Toto ako vnímate? No, ono to takto, keď sa to tak ako keby vystrihne, tak to znie ako keby také fajn. Len keď si to potom pozriete na konkrétne skutky a konkrétne príbehy, tak už vidíte, že to niekde škrípe. Je opäť legitímne baviť sa o tom, kde sa dá nastaviť tá hranica, či sa dá znížiť a či je rozumné ju znížiť, aby nemuseli ísť ľudia bezpodmienečne v tej hranici, kde je to teraz, do výkonu trestu, to znamená do väzenia, ľudovo povedané, alebo či je možné to podmienečne odložiť, alebo iné inštitúcie rozšíriť pásmo domáceho väzenia. Toto je všetko legitímna debata. Ale v tom, kde to vidíme teraz, že sa významným spôsobom, aj napríklad v porovnaní s tým spomínaným Nemeckom, zvyšuje tá možnosť, kedy môžete niekoho, kde je tá hranica, uložiť podmienečný trest, tak toto je tá polemika. Dokonca, ak si to správne pamätám,
tak v istom pásme sa súdu ukladá prednostne zvažovať podmienečné odsúdenie. Čiže nesedelo by to, že sudca môže zvážiť vždy, musí sa vysporiadať, zvážiť môže, ale musí zdôvodniť, prečo podmienku nedá. A toto je niečo, čo už úplne nesedí. A ešte navyše, keď hovoríme o tých podmienkach a podmienečnom výkone trestu odňatia slobody, odklade, tak ja som poukazovala aj na to, že pri prípade novely exministra Karasa, on v tej doložke dopadov uvádzal aj to, že bude treba rozšíriť kapacitu probačných úradníkov. To sú tí, ktorí v istom zmysle ako keby dohliadajú, kontrolujú tú podmienku, akým spôsobom je realizovaná a môžu prevýchovne pôsobiť na páchateľov. Tento zákon, rýchlo ušitý, nemá v doložke dopadov navýšenie tejto kapacity. Tie kapacity probačných úradníkov, ako mám informácie, sú už teraz napäté a vyťažené. Čiže oni príjmu krok, ktorý je pomerne radikálny, ale bez toho, že by tam bol tento typ nevyhnutnej podpory, pomoci a kontroly. Čo je to B, na ktoré som sa pýtal a ktoré spomínal minister vnútra, že naozaj u nás sa málo myslí na toho poškodeného a že priorita má byť naozaj, aby ten poškodený bol odškodnený a až potom sa máme starať o to, že akým spôsobom potrestáme toho páchateľa. Bez pochyby, to s tým nemám problém, až na to, že tá novela nejde v ústretí poškodeným, ale naopak. To je jedna rozsiahla časť v mojom podaní na ústavný súd, kedy práve práva poškodených, napríklad aj cez inštitút premlčania, budú poškodené alebo budú znevýhodnené. Jedna vec je, čo zmení tá novela trestného zákona u nás doma, druhá vec je, akým spôsobom na to bude reagovať Brusel. A koalícia tvrdí, že s európskymi inštitúciami naozaj je v čulej komunikácii a že pozastavenie eurofondov nehrozí. Opozícia tvrdí opak. Kto preháňa? No, ak beriem do úvahy to, čo je vo verejnom priestore, medializované stanoviská týchto inštitúcií, tak tu máme jasný signál z Európskej komisie, máme tu jasný signál z Európskeho parlamentu, máme tu opakovaný signál, ak sa nemýlim, aj opakovane, teda určite tu je stanovisko Európskej prokuratúry, ktorí namietajú rozsah novely, ale aj ten proces, ktorom bola schválená. A dokonca sa ozvali, čo ma zaujalo, aj českí štátni zástupcovia, teda obdoba našich prokurátorov, ich únia, a kde poukazujú na to, že to je naozaj potenciálne ohrozenie ako keby právneho štátu, keď to poviem úplne najvšeobecnejšie. A ten list, ktorý bol medializovaný, respektíve informácie z neho, že v deň schválenia Európska komisia zaslala list ministrovi Suskovi a priniesli to médiá, tie informácie, že tam je vlastne hrozba možno siahnutia na eurofondy, v nejakom zmysle to môže mať dopad aj na štvrtú splátku z plánu obnovy. Toto sú upozornenia, ktoré treba brať vážne. Ja som to aj v tom mojom vyhlásení piatkovom uviedla, že keď už sa nezdá vládnej koalícii, že tam ten problém je z mojich úst, z opozície, z niektorých odborníkov, tak možno aspoň keď sa pozrú na toto, tak by to mohol byť signál, že naozaj nepreháňam a nepreháňame tí, ktorí máme tento názor. Tak za nich poviem, že oni tvrdia, že sú v tej čulej komunikácii a že si tie veci vyjasňujú s Bruselom. Jedna vec je táto situácia. Druhá vec je, že koalícia hovorí, že musí vedieť vládnuť, musí vedieť doručovať nejaké svoje programové priority. A Andrej Danko by chcel vlastne parlament rozhýbať tým, že by zmenil rokovací poriadok. Poďme sa na to pozrieť ako. Ja som priniesol návrh slovinského parlamentu, kde je 10 minút v rozprave, kde je 5 minút ústne prihlásený a mnohé iné veci, pretože áno. A to je vaša predstava? To je moja predstava, lebo ináč sa nebude dať vládnuť. Ako by ste vnímali takúto zmenu? Ja hlavne vôbec neviem, o akú zmenu ide a čo tým pán Danko myslí, ale registrujem takúto retoriku, či už z jeho úst, alebo niektorých iných vládnych predstaviteľov, ako keby vládnuť tvrdou rukou. Vidíme to v rôznych, či už len legislatívnych zámeroch, alebo dokonca už podobách, kde vidíme ako keby potenciálny zásah do práv verejnosti z hľadiska účasti na posudzovacích konaniach. To je EIA. Ja dúfam, že sa v najbližších dňoch dostanem k podrobnostiam a možno aj komunikácii s pánom ministrom životného prostredia, lebo ja som vydesená z toho, čo zatiaľ som mala možnosť o tom čítať, že ideme do rozporu so smernicou EIA, do rozporu s Aarhuským dohovorom. A nie, že to znie teraz tak zložito, sofistikovane, abstraktne. Tu ideme ako keby potenciálne, ale teda berte to prosím s rezervou, ešte si pozriem detaily tej navrhovanej právnej úpravy. A viem, že tam je strašne veľa zásadných pripomienok, ktoré bude ministerstvo spracovávať. Vo výsledku, ak by takéto niečo opäť v skrátenom legislatívnom konaní bolo prijaté, odobereme ľuďom možnosť zúčastňovať sa účasť na posudzovacom konaní, teda ešte v štádiu takého toho prvého zisťovacieho konania. Počujem tú retoriku o tvrdej ruke, pokiaľ ide o médiá alebo televízie, teda verejnú televíziu, verejnoprávnu televíziu, ktorá má byť štátnou televíziou ako nástrojom v rukách moci. A teraz táto novinka, o ktorej teda sa k nej detailom neviem vyjadriť, ako tento trend mi príde nebezpečný pre demokraciu a jediné, čo mi napadá, je otázka, že kde na to trebárs pán Danko, keď hovorí o tvrdej ruke štátu, berie legitimitu. Myslím teraz aj od svojich voličov. Je iné
mať efektívny štát, ktorý doručuje svoje rozhodnutia, zabezpečí procesy, ktoré tu majú, potom volám aj ja. To je super, to je výborné. O tom sa bavme a nech je to odborná a nie politická debata. Ale niečo iné je, že tvrdá ruka štátu obmedzovať občanov alebo robiť rýchle zmeny s dopadom na občanov. A ja si myslím, že už sme ďaleko od 89. od tej totalitnej mysle a ich voliči podľa mňa chcú byť plnohodnotnými a plnoprávnymi občanmi, ktorí sú pôvodcovia moci. Iná vec je efektivita štátu, iná vec je tvrdá ruka štátu a okliešťovanie práv ľudí. Prepačte, ale to sa žiadalo popísať. Tej EIA len spomeniem, že to je teda posudzovanie vplyvu na životné prostredie, čiže nejaký posudok o tom, či nejaká fabrika napríklad môže stáť na takom mieste, kde ju niekto plánuje urobiť, ale vráťme sa k tomu, čo som sa pýtal ja. Ide o to, že koalícia hovorí, že oni potrebujú vládnuť a ak opozícia robí také veci, že niekoľko hodín číta napríklad pozmeňujúce návrhy, tak hovoria, že nemôžu doručovať reálne výsledky. Spomínali ste českých štátnych zástupcov, že sa postavili nejakým spôsobom teda proti týmto našim zmenám. Na druhej strane v Česku koalícia tiež rieši problém, že opozícia sa snažila zablokovať snemovňu a tiež sa tam snažia nejakým spôsobom teda sa dopracovať k tomu, aby vedeli niečo schváliť. Takže nie je to legitímna snaha koalície? Je to legitímna téma. Ja nepoznám konkrétne obrysy tejto snahy, ale opäť to, čo sa dialo v parlamente v januári a februári v súvislosti s touto novelou trestnou, kde sme videli tie ako keby obštrukcie opozície, no nezamieňajme si príčinu a následok. Tá novela neprešla riadnym legislatívnym konaním. Tá diskusia bola, veď prvotný zámer bol, že od 15. januára to má byť celé spustené. Takto významná a rozsiahla novela od 15. januára okamžite dňom zverejnenia v zbierke zákonov to malo byť hneď účinné. Čiže mne to príde, že úplne absurdné. Až potom teda odložili na 15. marca tú účinnosť. A to bol dôsledok toho, že opozícia hľadala nejakým spôsobom cestu, ako natiahnuť ten čas, aby aspoň vyplávalo na povrch, čo všetko tá novela prinesie. Ak sa hľadajú cesty, aj to legitímne, aj v rámci činnosti parlamentu na to, aby sa tam konalo efektívne, je to legitímna téma na debatu. Ale nech je to, prosím, debata a nech to nie je diktát. Toto je ten rozdiel. Poďme teraz k ďalšiemu potenciálnemu sporu medzi vami a vládou, pretože ide o vymenovanie nového šéfa Slovenskej informačnej služby. Robert Fico si napokon nevybral Tibora Gašpara, ako sa očakávalo a hovorilo, ale jeho syna Pavla. A vy ste povedali, že sa nechystáte s tým rozhodnutím ponáhľať a toto k tomu povedal otec potenciálneho šéfa SIS. Ja si nechcem, aby sme konečne sa dozvedeli, že čo všetko tam Slovenská informačná služba zhromaždila a o čom informovala ju na tom slávnom stretnutí ešte v apríli či v máji roku 2021. Teraz mám na mysli o manipuláciách trestných konaní. No tým naraže na to stretnutie najvyšších ústavných činiteľov, na ktorom ste boli a zorganizoval ho pán Aláč, ktorý je mimochodom obvinený. To je pre mňa novinka, akože takýto aspekt, to je opäť to, čo som hovorila, že potrebujem k tomu výkladový slovník, že z čoho to ako keby, že čo za tým má byť. Ja k tomu to poviem iba jednu vec a ja to ani nerámcujem ako spor. Vláda si dala takmer 4 mesiace času, kým prišla s nejakým nominantom. Pán premiér v decembri, myslím, sám povedal, že služba je v dobrých rukách, je v rukách profesionála, teda námestníka, bývalého námestníka predchádzajúcich riaditeľov, ktorý je dlhoročný profesionál, ktorý tam je a riadi tú službu spôsobom, ktorým boli oni takmer 4 mesiace spokojní. Predvčerom, ak sa nemýlim, mi doručili návrh nového mena. A teraz je tu ako keby poplach s tým, že som povedal, že tým nejdem okamžite zaoberať. Nejdem sa tým okamžite zaoberať, pretože mi pripravujú toľko nových zadaní, ktorým sa musím zaoberať ďaleko intenzívnejšie, že na to vôbec nevidím žiaden dôvod. Je to nové meno, nikto sa so mnou tým predtým nebavil, nemám dôvod sa ponáhľať. Dobre, aby sme si ujasnili ten váš výklad tých pravidel, lebo vy ste presvedčená o tom, že ak nájdete dôvody na vymenovanie pána Pavla Gašpara za šéfa tajnej služby, tak máte možnosť to urobiť, pretože koalícia tvrdí, že nemáte. Ak nájdem dôvody na nevymenovanie, no samozrejme, že mám dôvod alebo možnosť, by som to, ako nemusím to urobiť, to nie je moja povinnosť, ja nie som poštár. Z titulu mojej funkcie a tej zodpovednosti a legitimitu, ktorú hlava štátu má, nie som poštár. Jediný rozdiel je pri tých rektoroch vysokých škôl, to už som párkrát vysvetlovala, ale pri každom jednom menovaní, pri uplatnení tejto právomoci, musím zvažovať to, či sú tu jednak samozrejme zákonné predpoklady, to je to minimum, alebo či sú tu nie nejaké iné závažné dôvody týkajúce sa osoby kandidáta na danú pozíciu. To judikoval aj ústavný súd. Čiže to je zodpovedné rozhodnutie, to neznamená, že niekto mi doručil list a ja ho len takto posuniem ďalej. To rozumiem. Ale na druhej strane, pán
Pavol Gašpar je obvinený, na rozdiel od svojho otca. Takže či keď vy si poviete, že podľa vás nie je dostatočne kvalifikovaný, tak ste presvedčená o tom, že môžete si dovoliť ho odmietnúť. Dobre, že sa pýtate na toto spektrum, lebo tie dôvody môžu byť rôzne. Ale to, kde ja mám tú latku postavenú, je, že ak by som odmietla nejaký návrh a nominanta, tak by som na to mala mať zrozumiteľné a relevantné dôvody. A to nie je niečo, čo sa chystá z noci do rána. Preto potrebujem na to časový priestor. Áno, to, že nie je alebo je obvinený, je jeden z aspektov. Inak to je výborné, že už sme klesli na túto úroveň, že naše fasisky stačí len, že niekto nie je obvinený alebo obžalovaný. A to teraz vo verejnom priestore, nemyslím v vašej otázke. To je ďaleko širšie to, čo musím zvažovať. A samozrejme, ak by som nenašla prekážky na vymenovanie takejto osoby, tak by som to urobiť musela. Nemusím to asi hovoriť o tom, že ja by som takéhoto kandidáta nenavrhla hlave štátu, ale to nie je moja právomoc, to je právomoc vlády, ale úplne niečo iné je uplatnenie menovacích právomocí. Vy hovoríte, že si dali 4 mesiace na to, aby prišli s menom. Mm-hmm. Je možné, že vy si zoberiete niekoľko mesiacov? Všetko je možné. Čo by bolo legitímne z vášho pohľadu? Prosím? Čo by bolo legitímne z vášho pohľadu? Lebo urobiť si na to názor asi sa dá za 2 týždne. Asi sa dá a zvážim to aj v súvislosti s tým, že mi bude onedlho končiť môj mandát a nebola by som prvá hlava štátu, ktorá by sa rozhodla dokonca v dlhšom časovom spektre, že už nebude uplatňovať menovacie právomoci vzhľadom na to, že jej končí mandát a nová hlava štátu bude spolupracovať a bude mať personálnu právomoc nad šéfom SIS-ky. Netvrdím, že som takto rozhodnutá, ale keď hovorím, že všetko je možné, tak aj toto je možné. Vy hovoríte, že nechcete, aby vláda robila obštrukcie a aby sa robili obštrukcie napríklad pri trestnom zákone z hľadiska publikovania v zbierke zákonov, či toto by neboli obštrukcie? Nemyslím si, pretože to, kde mám ja ústavnú povinnosť, je zabezpečovať riadny chod ústavných orgánov. Slovenská informačná služba nie je ústavný orgán. Zároveň ústavný súd vo svojej judikatúre má aj časti, ktoré hovoria o tom, že prezident nie je subjekt, u ktorého doslova teraz plus minus citujem, sa stojí so stopkami pred bránami a čaká sa na to, kedy rozhodne. A hlava štátu má mať presvedčenie o tom, že keď niekoho vymenuje, tak vymenoval osobu, ktorá bude na tom mieste tá správna. A túto mieru istotu chce mať. Blížia sa prezidentské voľby. Budete voliť Ivana Korčoka? Ja som sa veľakrát vyjadrila, že ako občan mám svoju preferenciu. Veľakrát som im povedala, áno, to meno bol Ivan Korčok. Ako prezidentka republiky nebudem robiť kroky, ktoré by boli agitáciou, alebo že by som využila svoj príhovor pred voľbami. Nikdy som to tak neurobila. Vyzývam ľudí k účasti, lebo to je dôležité, ale nebudem robiť nikomu kampaň, alebo nebudem sa stávať na stranu jedného, alebo nebodaj zbrojiť proti inému kandidátovi. Do stranickej politiky sa nechystáte? Nie. Tak ďakujem, že ste prišli. Veľmi rada, ďakujem vám pekne. Z dnešného Na telo je to všetko. Pri ďalšom sa vidíme opäť v nedeľu, no a v útorok popoludní máme pre vás v pravidelnom čase na TV novinách Na telo plus tentoraz so šéfom súdnej rady a bývalým predsedom ústavného súdu Janom Mazákom. Príjemný zvyšok nedeľa.